Na prijatiu primátora sa zúčastnili aj spevácke zbory Pro Muzika a Magnólia. Nedávno úspešne reprezentovali naše mesto na medzinárodnej súťaži vo Francúzsku. Súťaž sa konala vo francúzskom Tours v rodisku Honoré de Balzaca a umelecké výkony na nej podávali laureáti európskych a svetových súťaží. Boli tam zbor z Barcelony, z Minska, Rigi, Kieva, dva zbory zo Spojených štátov amerických, z Dánska, z Írska, Anglická, Talianska, Francúzska, Nemecka a tak ďalej z rôznych krajín, všetko samé hlavné mesta. Michalovské spevácke zbory súťažili v kategórii mládeže do 22 rokov, čím sa dostali do vekovej nevýhody, pretože najstarší členovia skupiny sú 16-roční. Súťaž bola dvojkolová. Najprv sme si dali cieľ dostať sa do druhého kola. Keď sme zistili, že sme postupili, prvý cieľ sa naplnil, samozrejme, že sme boli nároční a sme si povedali, ejha, keby sa nám tak podarilo niečo získať aj v tom druhom kole. Súťaž ukončili mladí speváci zo Slovenska obrovským triumfom. Skončili na treťom mieste. V podstate prvé miesto neudelili a druhú cenu získal zbor z Barcelony, mládežnický zbor, operný zbor z Barcelony z divadla. Každá zložka speváckeho zboru je na súťaži rovnako dôležitá a dôležitá je aj spolupráca a kompaktnosť jednotlivých členov zboru. V prvom kole som hrala Dvořákov prsteň, veľmi náročný sprievod, to môžu potvrdiť aj ostatní. Klavír tam bol úžasný, vlastne sám hral ten klavír. Krásne obrovské krídlo. Tým, že som bola otočená k porote chrbtom, tak ja som nemala ani trému. Úplne v pohode som sledovala deti a dirigentku. V druhom kole som hrala Šarické hry, taktiež veľmi náročný sprievod. Výborne, takisto sa mi hralo super a potom tancuj, to sme strehli úplne. V prvom kole sme spievali skladby svetových autorov, napríklad Antonín Dvořák Prsten, Kimber Beck, belgická skladateľka Ave Maria Benedicta Tu. Ďalej dve povinné skladby francúzskeho skladateľa Thierry Machela, ktorý bol zároveň aj porodcom. Prvá bola vo francúzskom jazyku Sequel la mer abandonne, druhá bola z Omše, časť Kyrie. Ďalej sme pokračovali skladbou slovenského skladateľa Matúša Šimka Kosci a takisto ešte slovenskou skladbou Ivana Hrušovského Zahučali chladné vietry. To bolo prvé kolo. A v druhom kole sme predstavovali našu tvorbu, aj náš folklór, keď to tak môžem povedať, niečo z našich tradícií, tak tam sme sa predstavili skladbami Milana Nováka Spievajúce mandarinky, Ivana Hrušovského Šarišské hry a ďalej úpravami Tancuj, tancuj a Milá moja od skladateľa Miroslava Rejchla. Tak určite je to veľká zodpovednosť byť solistkou. Spievala som sola v Kyrie a v Ave Marii. Tak postavili sme sa na pódium, všade kopu ľudí, diváci, porota, ešte taká osvietená, že sme videli ešte do ich výrazov, či si niečo zapisujú, alebo či sme až takí zlí, alebo či sme dobrí. Na súťaži deti očarili nielen kvalitným speváckym výkonom, ale aj choreografiou, oblečením a vôbec celkovým prejavom. Tak vlastne ostatné zbory nemali toľko rekvizít ako my a my sme ich aj zaujali tým, že sme tam napríklad prišli v prvom kole na boso. My sme ich zaujali, lebo oni predtým nič také ešte nevideli, myslím, tí Francúzi. A no, tie rekvizity, áno. Pri jednej pesničke sme chceli napodobniť o more, krásu mora, vlny. Tak dievčatá mali také pekné, modré, hodvábne šatky, s ktorými malali. Bola tam aj fajka, lebo tam my sme, chlapci, sme napodobňovali námorníkov. Ja som tam mal fajku. No, mali sme námornícke čiapky. Boli sme v bielých košeliach. V týchto dňoch sa kolektív spevákov i pedagógov teší na zaslúžený prázdninový oddych. V každom prípade, v novom školskom roku začínajú opäť a ich snom a ambíciou je spievať raz na medzinárodnej súťaži v Japonsku alebo v Číne. Vo vestibule základnej umeleckej školy v Michalovciach prebieha výstava absolventov výtvarného odboru 1. a 2. stupňa. Absolventi sa prezentujú vlastnou tvorbou. Rôznorodosť techník a námetov dotvára výnimočnosť a čaro predstavovaných diel. Tento školský rok absolvovalo vo výtvarnom odbore 55 detí.
Na výstave sú zastúpené rôzne techniky. Maľba na plátno, akrylovými aj olejovými farbami, a to krajinky, portréty, ale nechýba ani kresba, grafika, maľba na textil, odevy, šperky, módne doplnky, kabelky, opasky, obuv, dekorovanie nábytku, krabičky či maľba na hodváb. Výstava vo vestibule Základnej umeleckej školy na Štefánikovej ulici potrvá do konca letných prázdnin. V galérii Mestského kultúrneho strediska otvoril v týchto dňoch výstavu Michalovčan Ladislav Hreha. Maľbe sa začal venovať už v mladom veku. Takmer 40 rokov vyjadruje štetcom priamo na plátno to, čo je mu blízke srdcu. Spočiatku sa ako samouk venoval kópiám diel starých majstrov. Neskôr vychádzal do prírody, kde začal s vlastnou tvorbou. Najradšej stvárňuje malebné miesta v okolí Michaloviec. Rád maľuje aj portréty a zvieratá. V ostatnom čase presedlal výtvarník na abstraktnú tvorbu. Maľuje na plátno, sololit a drevo. V galérii kultúrneho strediska môžu záujemci vidieť prierez jeho tvorby. Výstava Ladislava Hrehu potrvá do 13. júla.